Vy ste tam už s tým išli, že to spravíte, alebo to bola spontánna Nie, to je reakcia, spontánne. keď sa to tam, lebo však vy chodíte pravidelne, ste tam dávali screenshoty, že si tie lístky pravidelne kupujete. Ročne ja dám 1,000 eur na list. A že vás to ako diváka vyrušovalo, čo viacerí ľudia písali, že chodia do divadla, kúpia si ten lístok, chcú vypnúť od politiky a niekto tam riešiť politiku. Nič proti názorom politickým hercom, však niekto riešia mimo pracovný priestor pred divadlom alebo ja neviem na námestiach. Ale tie reakcie, ktoré tam boli, vy ste ste sa nebáli, že vás tam zlinčujú, alebo? Vôbec tým, že ja som tenistka, mám za sebou viac ako 200 profesionálnych zápasov, ja keď viem, že mám pravdu, ja som sa cítila kráľovna v tom divadle, lebo som vedela, že mám pravdu a dokonca tam boli ľudia, ktorí mne tlieskali, lenže to vyzeralo ako keby... Veď na vás búchali, áno. Nie. A potom za mňou prišli ľudia, že my sme vám tlieskali, ale my sme sa báli, veľmi veľa ľudí sa bojí. No a ja som sa úplne cítila komfortne, ja si hovorím, že porušujete etický kódex a robíte to zle. A toto je to, čo teraz hovoril Stanka aj Fialová, že my sme neprestali čítať tieto politické pamflety kvôli Romane Tabakovej, ale prestali to kvôli mne čítať. To je tá pravda, že ja som to celé nakopla, že som sa odvážne postavila v divadle. Niekto, kto hral dvakrát Wimbledon, tak hercov úplne utišil a takto to má byť. Proste ľudia, či už sú voliči, nevoliči, či volia Progresívne Slovensko alebo Smer, alebo SNS, keď prídu do divadla, nech majú apolitický čas, nech si oddychnú, nech nasajú tú atmosféru, nech si užijú to predstavenie a nie, že nejakí herci po predstavení tie tam budú čítať svoje politické postoje.